Zatvorte oči a predstavte si svet, kde neplatia zákony fyziky, kde môžete lietať medzi hviezdami alebo kráčať po hladine oceánu. Väčšina z nás svoje sny len pasívne sleduje, ale čo ak by ste sa v nich mohli prebudiť? Hovorí sa tomu lucidne snívanie. Je to stav, kedy si vaše vedomie uvedomí: toto nie je realita. Toto je môj svet. Vedci zistili, že v tomto momente váš mozog žiari aktivitou, akú bežný spáč nikdy nezažije. Je to najvyšší stupeň slobody, aký ľudská myseľ dokáže dosiahnuť. Dnes večer, keď hasnete svetlo, sa spýtajte sami seba: snívam? Ak sa vám v noci podarí pozrieť na vlastné ruky a uvidíte niečo zvláštne, gratulujem, práve ste prevzali kontrolu.